Takže čaute milí diváci, a toto je taký let's play z hry Spore. A tak, dobre, tak stopky mám spustené a ja som sa rozhodol, že budem to natáčať. Napíšte potom do komentov, že čo sa vám na tom ľúbi a čo sa vám na tom nelúbi. Takže natáčal som to pred chvíľou, ale nenatočilo sa mi to. A teraz ideme znova. Takže, no. Teraz sme takáto malá sprostá bunka, čo sme sa... nejaký meteorit spadol na Zem, to je o tom. No nie na Zem, ale na planetu. A tu sme teraz taká bunka, alebo príšerka sa dá povedať, ktorá musí žrať, aby sa zväčšovala, a potom sa zväčšíme. Narastú nám nohy a už môžeme môžeme si potom hľadať také kolónie napríklad a spriateliť si nejaké druhy a znepriateliť tiež nejaké druhy. Tak teraz to je iba taký začiatok. Neviem, ako pôjdeme na toto začiatku. Možno, že do toho dám nejaký ten strih. Možno, že nie, lebo tohto imbecila tuto zabijeme. Alebo nie, lebo on nás zabije. No a je to proste o tom. A chystám sa aj na nejakú informačku, že ako to bude s natáčaním, ale som to robil a nejak sa mi to nepodarilo, lebo som musel ísť a som nestihol tam dať to, čo som chcel vyeditovať, takže chystám sa s informačkou. A nerušte mi odber, že natáčam, lebo ja potom by som chcel natáčať, ale neviem kedy, to je ten problém, lebo mám starý notebook. Jaj, ale to vám vysvetlím informačke! Musím zažať nejakú príšeru. No a neviem, čo k tomu mám ešte dodať, neviem. Niečo, keby si chceli potom. A to, no do komentu napíšte, že čo sa vám na tom ľúbi, čo sa vám na tom nelúbi. A tak, a keď sa vám to ľúbi, tak dajte like, a keď nie, tak dislike, ale dúfam, že dáte like všetci. Neviem. Iba vám tak oznámim, že nemusíte kúkať tento prvý diel, lebo vidím, že je to dosť nudné, aj pre mňa. A takže môžete to preskočiť. To je môj druh. To je môj tato. Takže, keď sa vám to nelúbi, tak kúknite si druhý diel. A keď ešte nie je druhý diel, tak sorry, ale tak... Prečo sa mi to tak droplo? Neviem, či vidíte tie framey tam hore, ale keď áno, tak ja to schovám. Ježišmária, to čo sa tu deje? Sorry za lagy. Sorry za lagy, som sa dostal na nejaké teritorium, kde mi to strašne laguje. Konečne som to nejak moc zalagovalo, no neviem prečo, ja neviem už. Lebo niekedy sa to stane, že tam v rohu, no ale dúfam, že to nebol až taký veľký problém, že sa to mi tak droplo, ale už by som to nechcel, aby sa to stalo, že počítač, či notebook, či čosi. Pozrieme sa. Ja viem, že teraz som taký divný, že divné zvuky vydávam, ale to preto, lebo som bol chorý. Takže... to je plná gula. Ešte máme 6 minút na natáčanie. Takže poďme do toho.
No, poď, tu si. Neviem, kedy uploadnem tú druhú časť, ale tak dúfam, že sa to uploadne. K čomu dáme? Rýchle otočenie, tak to by bolo dobré. Už nič iné nemáme. Akože na nič iné nemáme peniaze. Dobre. Takže, no, dúfam, že ste počuli, že o čom to je, aby ste vedeli, že o čom to je. Násilný. To je nejaký veľký oktopus. Ježišmaria, nepichaj ma. Ne! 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 Pomoc. Pomoc. Áno, ďakujem, on mi zachránil život. Ó, to je nejako... To čo bolo? Au. Oni ma tu zabíjajú. Lebo je jeden takýto istý druh, čo sú bylinožravce a aj mäsožravce. Ja si stále pletiem, lebo takisto vypadajú, len tú hubu majú inú. Napríklad toto sú bylinožravce. Ešte koľko máme minút? Ja viem, že toto video vás nebaví, ale ani mňa moc nebaví. No ale... začiatok musí byť niekde. Ideme, sekáme ho, dáme. Pomoc! Tak nie. Au, ešte ma tento pichol. Pomoc, pomoc. Ja, dobre, tak... No. Teraz ten zvuk si nemyslíte, že som psychopat, ale to som preto vydal, lebo som sa zlakol. To čo je? Ono už... Zase som tu malé vajco. No. Nebojte sa, v budúcom páde už toto nebudem natáčať. Vtedy už budem natáčať iba to, keď už budeme kmeňoví šukárci. Zabijeme ho. Že? Dáme to spolu. Verte mi. Ešte mi všetko. Nie je to. Imbecil mi pomáha a hneď ma zabije. Z tohto toľko mesa nám vypadne, že na celý život môj by to stačilo. To sme ho zabijeme ho. A zabil som ho, čo sa stalo? Neviem, čo sa stalo, lebo neviem. Ale umrel som. A keď nie ste slepí, tak ste to aj vy videli. Ale nie, vy nie ste slepí určite. Ne, ide za mnou. No nevadí, pichol som ho s mojim pichliačom zadným. No, neviem, že vás toto nebaví, ale sorry, musím aj toto natočiť. No, ideme. Chcel som natočiť tutoriál, ako si stiahnuť The Sims 3 Late Night, len môj notebook. A nemal som tam dostatok miesta na to, aby som vám to ukázal. No ale... budem mať nový harddisk potom, no nie ako v počítači, ale taký harddisk externý, alebo ako sa volá ten, ktorý je vonku. A budem na to dávať niektoré súbory. A neviem, ktorý rok, možno o rok budem mať aj nový počítač. A keď budem mať nový počítač, tak to znamená, že budem vedieť natáčať nové hry. A keď budem vedieť natáčať nové hry, tak to bude oveľa lepšie. Nie takéto spôrovacie hry, ktoré ma tu zabíjajú. Ale v tejto hre to je najlepšie, že každý asi preto má rád túto hru, lebo sa tu dá vytvárať charakter, no nie charakter, ale príšera. A je to dosť smiešné.
A neviem, že ako mám nastavený tento stopky, takže keď to vypišti, tak sorry, ale no ale už by sme končiť mali, ty vole. Tak dúfam, že sa vám toto páčilo, ale mne sa to nepáčilo. Ale ako bolo to, je to dosť zaujímavé, keď hráte túto hru. Ale dúfam, že sa vám to páčilo, keď áno, tak dajte like, keď nie, tak dislike. Ale na budúci part bude už lepší. A tak uvidíme sa, neviem kedy. Tak čau a práve som uvedel. No tak čus.